Obyvatelia obce Naháč v okrese Trnava majú zatopené záhrady. Cez ich pozemky prechádza nedokončená kanalizácia, ktorej výtoky každoročne ničia úrodu. Problém nerieši ani starosta, ktorý tvrdí, že na dostavbu nie sú peniaze. Pán Jozef vlastní pozemok, cez ktorý kanál prechádza. Každú jar má hlavu v smútku. Voda ho počas 4 rokov pripravila o 2/3 úrodnej pôdy. Som bezradný. Takú záhradu som mal zaplavenú aj ja, všetci naokolo. Firma, ktorá projekt realizovala, pritom o problémoch so spodnými vodami nič nevie. Jej riaditeľ sa pre zmluvu s obcou odmietol vyjadriť, mimo kamery nám však povedal, že celú vec mal riešiť starosta. Keby som začal takýmto systémom riešiť, tak by som každému jednému musel robiť všetky služby. Pánu Jozefovi vraj starosta sľúbil, že keď si vlastnoručne vykope provizórny odtok, zaplatí mu drenáž. Ja som kanál vykopal, nič sa nedeje. Do dnešného dňa neoznámil, že by to mal vykopané. Problém by vyriešila výstavba čističky odpadových vôd, na ktorú však starosta nedokáže zohnať peniaze. Žiadali sme posledné roky, každým rokom o dotáciu, nedostali sme. Paradoxne sa tak občania dočkajú pomoci nie vďaka starostovi, ale firme, ktorá sľúbila, že pozemky v najbližších dňoch odvodní. Z Naháča Eva Fúriková, Slovenská televízia.